Dobrovoľníci sa opäť pustili do práce. Navštívili Centrum pomoci Ligy proti rakovine, ktorá pomáha onkologickým pacientom lepšie zvládnuť neľahkú situáciu, v ktorej sa ocitli. Klienti často využívajú aj priestory záhrady, kde môžu zrelaxovať a zabudnúť na každodenné starosti. Práve tento priestor im dobrovoľníci pred blížiacim sa letom skrášlili. Dobrovoľníci nám prišli pomôcť s revitalizáciou záhrady. Každoročne robíme takúto dobrovoľníckú akciu v našej záhrade. Teraz sme sa rozhodli, že urobíme novú lavičku, urobíme trošku sedenie pre našich pacientov, pre našich návštevníkov. A ako všade v záhrade, vždy treba vyplieť burinu, pokosiť a niečo také bežné práce. Dobrovoľnícke centrum Košíc pravidelne organizuje akcie na skrášlenie nášho mesta. Zapája sa stále viac ľudí, ktorým dobrovoľníctvo prináša viacero výhod. Keď chce mať človek dobrý pocit zo seba, že niečo pozitívne urobil pre svoje okolie, tak nech príde a každopádne spozna nových ľudí, úžasných ľudí a taktiež tá celá pointa toho je o tom, že to okolie hneď vyzerá krajšie. Najbližšie sa dobrovoľníci chystajú spríjemniť chvíle seniorom v domove sociálnych služieb na Skladnej. Budú sa s nimi prechádzať, rozprávať aj hrať spoločenské hry. Cez víkend vyvrcholí Košická dobrovoľnícka jar akciou v jazdeckom areáli Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie. Budeme opravovať ďalšiu tribúnu. Minulý rok sme urobili tú najväčšiu a teraz plánujeme opraviť ďalšiu. Opravy to znamená, že budú prebiehať maliarske práce a tiež čistiace práce tribúny. Tešíme sa veľmi na tento vrchol, pretože máme prísľub aj od zahraničných dobrovoľníkov, takže nech sa aj Košičania dajú zahambiť. Pozývam všetkých. Ak sa teda rozhodnete zapojiť aj vy, všetky informácie nájdete na web stránke dobrekošice.sk.